Kolegovia, kolegyne, dovolte, aby som sa neopakoval po svojich predrečníkoch. Tak len by som zosumarizoval to, čo v podstate sme predložili ako naše návrhy na zmenu, tak, aby sme dokázali podporiť váš koaličný návrh. Najprv sme žiadali čas, lebo z hurta, tak ako ste to chceli urobiť, v podstate zo dna na deň, hneď prvý deň tejto schôdze, hlasovať na druhý deň už potom o druhom, treťom čítaní a za dva dni to spláchnuť, ako tu bolo viackrát povedané, ako to nazývate interne, tak to nám naozaj nepripadalo dôstojné. Hlavne od ľudí, ktorí vieme, že dlhé roky, pomaly 20 rokov, tu bojovali za to, aby amnestie zrušené neboli. Pri každej jednej príležitosti, ktorú mali, tak nepodporili možnosť zrušiť amnestie a zrazu zo dňa na deň zmenia názor a my máme veriť, že to myslia úprimne. Preto sme žiadali čas, ok, kvitujeme, ten týždeň navyše, aj keď je nedostatočný. Dobre, dali ste nám ho. Tých 5 ďalších požiadaviek na zmenu, tak aby sme dokázali de facto z vášho návrhu urobiť účinný Budajov návrh, boli o tom pre mňa osobne najdôležitejšie premlčanie, kde teda chceme zabrániť tomu, aby sa neprijalo pro forma niečo, že sme zrušili amnestie a v skutočnosti páchatelia by boli naďalej počestní podnikatelia a smiali by sa nám do tváre, lebo súd by konštatoval premlčanie. Potom druhá podmienka, aby ústavný súd nekonal tak, ako teraz mu navrhujeme ex ofo, čo vôbec nie je zvyčajné, lepšie povedané je to nezvyčajné, alebo sa to tak nerobí, a vždy koná na návrh niekoho, tak chceli sme, aby teda tí ľudia, ktorí majú s tým problém, že Národná rada príjme uznesenie, aby sa k tomu prihlásili čestne a obhájili to. Napríklad taký pán Čiž, ja si viem predstaviť, s pánom Hrnkom, s pánom Blahom, veľkýmito bojovníkmi proti zrušeniu amnestií, že by teda napísali fundované stanovisko, vyzbierajú tu 30 podpisov a nech sa teda pod to podpíšu. Aj to kolega Bublavy by sa asi podpísal, lebo však doteraz ste vždy hovorili o tom, že amnestie sa zrušiť nedajú, takže pevne verím, že by sa tých 30 podpisov našlo. Samozrejme, bola by tam aj alternatíva, že ten návrh by mohol podať napríklad generálny prokurátor, takže ak by ste sa hanbili zrazu bojovať proti zrušeniu amnestií, mohli by ste zostať z obliga, tak váš generálny prokurátor by napísal zdôvodnenie a vy by ste mohli tichučko ten svoj zmenený názor si obhajovať u seba doma. Tretí návrh, ktorý sme predložili, je, že aby teda vedľajším účastníkom konania sa mohol stať aj prezident a vláda, lebo si myslíme, že teda keďže do tohoto procesu vstupujú a týka sa ich, tak asi mali by aj čo k tomu povedať. Štvrtý, to už veľakrát tu povedané, že aby sme sa nesnažili zrušiť len milosť pri synovi Michala Kováča a ostatných podvodníkov, ktorí v tej kauze Technopol boli, tak by sme nechali vlastne naďalej omilostených, lebo v takej situácii by sa vlastne mohla stať paradoxná situácia, alebo mohla by nastať, že Michal Kováč mladší pred súdom a kto by voči nemu svedčil, že spáchali sme podvod, no všetci ostatní spolupáchatelia. To zrejme by nebolo ani morálne, ani demokratické a pevne verím, že takéto niečo nechcete urobiť, lebo na konci by v podstate mohlo byť to, že nikto nebude potrestaný, iba syn Michala Kováča mladšieho s prispením ostatných spolupáchateľov, ktorým by ste nechali milosť, ale mladého Kováča by sme teda verejne linčovali a takýmto spôsobom možno pol roka pred voľbami by ste ukázali, no vidíte, chceli ste zrušiť amnestie, potrestať páchateľov a vlastne jediný páchateľ, ktorý skončil v base, je mladý Kováč. Takže preto sme vám navrhli, aby ste neblbli, aby ste teda buď rozšírili teda všetky to zrušenie milosti na všetkých páchateľov v kauze Technopol, alebo teda aby sme toto zrušenie milosti pre mladého Kováča odtiaľ vypustili. A piaty návrh bolo, aby sme sa teda spoločne dohodli na tom, kto bude Národnú radu zastupovať pred Ústavným súdom, lebo bolo by zvláštne, ak by napríklad Národná rada poverila tu profesionálneho právnika a obhajcu nezrušenia amnestii pána Číža, ako to právnika, že by išiel bojovať na Ústavný súd za zrušenie amnestii. Takže tento váš návrh v podstate toto umožňuje. Nám by to pripadalo absurdné, preto sme navrhli, aby sme sa na tom zástupcovi pred Ústavným súdom dohodli, aby sme teda takýmto spôsobom neblbli a vlastne nerobili všetko preto, aby amnestie nakoniec neboli zrušené. Pán premiér sa veľakrát nechal počuť, že amnestie boli morálne dno. Ale ak by sa zrušili, tak by to bolo, tuším,
právne dno. Nie, bol to morálny suterén. Ak by sa zrušili, bol by to právny suterén. Ja som veľmi rád, že v tejto veci uznal, že sa dlhodobo mýlil, že zrazu zmenil svoj názor. Vôbec nemám ilúziu, že si to naštudoval, ale jednoducho pozrel si prieskumy verejnej mienky, pozrel si, ako pribúdajú podpisy pod petíciu, pozrel si možno to, koľko ľudí prišlo iba za jeden víkend na film Únos, ktorý teda touto problematikou sa zaoberá. A pán premiér, ako to sám o sebe povedal jedenkrát, na tlačovke minimálne verejne, je majster v populizme, takže si pozrel prieskumy, sú proti nemu, tak teda dobre, zmením svoj názor, lebo jednoducho to je populárne. Na druhej strane, môžeme mu to síce vyčítať, môžeme mu to pripomínať, ale všetky by nás to asi malo tešiť, lebo teda konečne dostal rozum a chce sa v tejto veci riadiť asi teda zdravým rozumom. Na druhej strane, vzhľadom na to, že ho veľmi dobre poznáme a tých sľubov v minulosti dal milión a nič, alebo veľmi veľa z toho nesplnil, nemením ich ani opakovať, tak takémuto človeku netreba veriť ani nos medzi očami. Preto by som poprosil všetkých vás v koalícii, ktorí dnes sa cítite nejako ukrivdení tým, že vám neveríme a že vás podozrievame, že za tým bude nejaká kuleha, aby ste nás chápali. Lebo jednoducho ľudia, ktorí teraz zrazu zmenili názor, či už kapitán alebo pán premiér, tak a doteraz hovorili všetko za zachovanie amnestii. Ešte pán kapitán vo verejnom vystúpení povie, je našou spoločnou úlohou, aby sme obhájili túto vraždu. Tak takíto ľudia, keď zrazu zmenia názor, my musíme byť ostražití. To je našou úlohou ako opozície, takže preto sme ostražití, preto vám dávame nejaké podmienky, preto sme zároveň aj sklamaní, že po týždni nie ste schopní nám povedať, s čím súhlasíte a s čím nesúhlasíte. Že dávate si na čas zajtra po obede o dvoch, pol dňa pred ďalším prerokovaním v druhom, treťom čítaní. Chcete teda nám definitívne oznámiť, že teda čo, ako ste sa rozhodli, čo podporíte, nepodporíte. Uznajte, že aj tento váš prístup nie je úplne košer a nedáva nám tej pocit istoty, že na konci nechcete nejakým spôsobom s nami vykývať alebo nemáte dohodnutých tých ústavných sudcov, keď sa aj dnes verejne hovorí o tom, že 6 ústavných sudcov je takých, že zahlasujú jednoducho za čo zaplatíte a 4 ústavní sudcovia tam majú rozum. Takže keď tam 4 majú rozum, to je už iba jeden hlas, tak ako bez problémov možno je jednoducho niekto schopný kúpiť si aj ten jeden hlas a keď by to na tom ústavnom súde niekto zabil, tak je na veky s tými amnestiami. Amen. A v tejto situácii vám chcem povedať, my sme dobromyselní a hovorím za celú opozíciu. Aj keď sme vás nepodporili v skrátenom legislatívnom čítaní, alebo v návrhu na skrátené legislatívne čítanie, a aj keď vás napríklad náš klub nepodporí v prvom čítaní, a myslím si teda, že aj väčšina opozície, jednoducho to bude prejav toho, že vám neveríme, sme otvorení vás podporiť a tým viac vás podporiť, čím viac vyjdete v ústretí pri tých podmienkach. Ale zároveň s veľkým ale vám hovorím, ak podvediete tých ľudí, ktorí naozaj dlhé roky, 20 rokov snívajú o tom, že amnestie raz budú zrušené, ak podvediete matku Roberta Remiáša, ak podvediete pozostalú po starom pánovi prezidentovi, ak podvediete možno mladého Kováča, ak podvediete každého, kto túži potom, aby sme si tu navrátili spravodlivosť tejto veci, prvý budem, ktorý vyjdem na ulicu a sám zozmieram 100 000 podpisov pod referendum a pôjdeme do verejného referenda a verte tomu, že to referendum bude úspešné. K tomu referendum si pribalíme ďalšie otázky, ktoré vôbec pre vás nebudú príjemné a možno jedna z toho bude, že zrušíme ten ústavný súd, lebo dnes ste si z toho urobili iba výkladnú skriňu politických nominantov, ktorých tam dávate a pred celým Slovenskom hráte hru, že tento ústavný súd dokáže nezávislo rozhodovať. Takže vám ešte raz hovorím, sme dobromyselní, sme náchylní tento návrh podporiť. Samozrejme, záleží od toho, s čím zajtra prídete, ale keď nás podvediete, lepšie povedané, keď podvediete tie milióny ľudí, ktoré na spravodlivosť 2 roky čakajú, či 20 rokov čakajú, pôjdeme do referenda, kde začneme zbierať podpisy za zrušenie amnestii formou referenda. Ale bude vás to o mnoho viac mrzieť, ak teraz v tejto veci nás nepodvediete a nevybavíte to na ústavnom súde, aby to definitívne nezabil.